Skryza! Tu idzie. Kamer na to tu stejno pokud. Poďme naše. No Biber, poďme. Biber, poďme. Nechaj telefon. Teba nepočuli, ty to môžeš arbitrovať. Що потік у нам, не? А ще кого потік у нам? Prison break. Keď chcete mať o 11. randál, tak o inej budete mať. Budem Benz. Poďme. Dobre. Každý, dejte do roboty. Čakám. A čo ja? Kubo, ty rozumieš? Ja myslíš, to skladať. Kubo, ty rozumieš? Ja som to pani skladať. Buď taký laskavý. Volám ťa. Ja sa nenaučím. Kým sa to neposlalo, Ja by vám pomohol. kým sa to neposlalo, tak nebude. Námi bez. Hej. High kick dostane. Mišo, za toto sa vieš povedať. Nepoklameš. Vybrať na stávance kroše na izbu. Hej, no, ale ja ti pomohnem. Každý neprečítaj. Prosím, brát. Takže tam je výchuška. Tam je Iža. A tu je Biden, ona je taká, viete, trošku pripečená je. Ale inakže je to hrabe v hlave, poriadne.